Čítame z knihy Jána Kisgeciho Petrovská dedina. Stať z kroniky Jána Stehlu z roku 1853 znie nasledovne. Na nový rok 1853 obvyklým spôsobom sa z kancľa vyhlásila nasledovná štatistika. V Petrovci sa narodilo 169 chlapcov a 150 dievčat, spolu 319. Zomrelo 75 mužov a 86 žien, spolu 161. Tak vzrástol počet duší o 158. Domácich sobášov bolo 79 a cezpoľných 17, spolu 96. Konfirmovaných bolo 50 chlapcov a 60 dievčat, spolu 110. Do školy chodilo 332 chlapcov a 330 dievčat, spolu 662. A celkový počet duší v Petrovci bol 6548. Počet domov v Petrovci na konci uvedeného roku 1853 bol 979. V tomto uplynulom roku sa mnoho nových domov postavilo, hlavne v bývalých sýpkach. Vidiecky obyvatelia, ktorí majú polia, temer všetky staré dedovské domy predávajú a mnohými spôsobmi, pomocou majstrov a odborníkov, ktorých počet každým dňom rastie, si stavajú nové v doterajších sýpkach.